Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov a... Diváčky a poslucháčky. Ktorých z nejakých záhadných dôvodov zaujímal, čo mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú svoje piatkové depreso. Uh, ja som si práve spomenul, že sme sa mali za niečo ospravedlniť. A už viem za čo. Je to, nie, nie, je to úplne, že sme niečo domýlili naposledy, len nám zle porozumeli a keď my ako komentátori formulujeme tak, že nám úplne príčetní, normálni, inteligentní ľudia, ktorí rozumejú tomu, o čom obvykle mudrujeme, úplne neporozumejú, tak je to do nejakej miery naša chyba. Až by som povedal, že asi aj úplne. My sme tu hovorili minule o tom, ako z Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej mnohí, že si vyrábajú taký ten morálny gíč a ich Jankujú a Martinkujú, ste by s nimi husy pásli a dotklo sa to niektorých ľudí, ktorí organizovali práve tie pietné spomienky v menších mestách na Slovensku, lebo si to nejak vzťahli na seba, tak ja týmto sa im chcem ospravedlniť, lebo práve ich sme týmto nemysleli, potom sme tu aj explicitne hovorili, že pripomenú si túto udalosť je úplne v poriadku a každému, kto dobrovoľne, zadarmo v rámci svojho voľného času tieto veci organizoval. Ja naozaj ďakujem. My sme mysleli skôr takú tú e, širšiu verejnosť, keď ľudia, ktorí vlastne o Janovi Kuciekovi nevedeli nič, kým ho nezavraždili a v podstate o ňom nevedia nič dodnes a sa tu oháňajú jeho menom, ako keby to bol ich najlepší kamaráti od detstva, tak s týmto sme mali problém. Čiže ja sa naozaj ospravedlňujem, ak sa to niekoho dotklo, nebolo to tak myslené. Zhruba tak nejako, možno, že by som niečo povedal trochu inak, ale v zásade to sedí, nie som si celkom istý, či je na mieste úplne ospravedlnenie. Podľa mňa upresnenie celkom stačí. Ale tak Arpád sa ospravedlnil, ja sa prikláňam k upresneniu, takže myslím, že tento rest sme vybavili. Áno, a teraz sa môžeme pustiť do naozaj zábavných vecí, ako je... Máme ich? Spájanie. Spájanie, tým začneme. A ani, ani C teraz nechcem rozprávať, lebo kde som nabral ten pojem, že to sú stredopravé sily? Uf, ja by som možno začal ešte aj so slovom spájanie, ale ešte prejdem k úvodu. Úvodu chcel som povedať, že tento týždeň sme mali taký výdatný v žánri takého slovenského blatistého politična, veš, takej tej obyčajnej mľandravosti, ktorá ťa tak príjemne rozčuluje. Minulý týždeň sme to mali iné, venovali sme sa takým širším, väčším témam, ale teraz sa budeme môcť naplno ponoriť do tohto nášho slovenského humusu alebo politického hnojiska. Stredoprave sa podľa mňa vzdalo, vzalo, hoci je to také etymologické okienko, možno ono sa to vzalo niekde okolo, okolo tých 2000 rokov, keď sme mali toho od Zurindu akože, a, a potom aj Smer. To znamená, že strány, ktoré boli akože... Hm, ľavicovo, nacionalisticko, populistické, povedzme. A k tomu sa ti žiada akože logický protipol, že stredoprave, alebo možno, ešte keby som išiel hlbšie do minulosti, ono to možno súvisí s tým, že sme prechádzali transformáciou od riadené ekonomiky alebo komunizmu, akokoľvek ako to nazveš, proste že veľmi ľavicového systému, to znamená, že čokoľvek, čo ho chcelo nejakým spôsobom modernizovať, poeuroopšťovať, tak bolo, dostalo nálepku, že je pravicové. No ale zároveň tá nálepka už potom získavala nejaké neatraktívne pomenovania a prívlastky. Robert Fico s tým pracoval veľmi rád, že krajine pravicová vláda, ak si pamätáš, a neoliberáli a tak. Takže potom prišiel taký twist, že aby bolo zrejme, že to je taká, že v poriadku pravica, tak sa začalo hovoriť stredopráve a zároveň, aby sa tam aj zmestili strany, pri ktorých by sme mali pomerne veľmi vážny problém označiť ich za, za, naozaj pravicové. Napríklad, čo sa týka ekonomickej politiky, napríklad, ja keď sa dnes pozriem na Oľano alebo Smerodinu, tak z tohto hľadiska tam veľa pravicových vecí nevidím. Takže úplne to zhutním. Myslí sa tým niečo iné, ako Kedy si HZDS, neskôr smer, teraz smer a hlas a ešte že to nie sú fašisti, to nám pribudlo totiž do toho rybníčka. Treba možno dodať, že naozaj ani HZDS, ani smer neboli nikdy ničím ľavicové. Teda smer podľa názvu sa snažil tak tváriť, ale bola to zmes populizmu a oligarchických záujmov, čo teda s ľavicou ako takou štandardnou nemá veľa spoločného. Vieš čo, pri HZDS budem aj opatrnejší, o to, že oni sa potom aj chceli štilizovať ako pravicová strana, veď chceli vstúpiť vlastne k európskym ľudovcom. Čo sa im stalo? Oni sa tvárali nehodarilo. ako ľudová strana, aj keď teda nemali ani s tým veľa spoločného. Pokiaľ ide o ten... Smer. Tam, tam už by som vedel asi trochu výživnejšie sa vyjadriť. Máš pravdu, že tá strana vznikla ako nejaké politické krídlo oligarchickej štruktúry. To myslím, že tam nebudeš namietať. Ale to sa podľa mňa vôbec nevylúčuje, nevylúčuje s tým, aby to bola ľavicová strana. Môže byť aj oligarchické krídlo realizovať ľavicovú politiku s tým. To, akože, samozrejme, sú tam isté rozpory, ale, ale v princípe to tak môže fungovať. Čo nefungovalo dlhodobo, aby ten Smer robil takúž naozajstnú ľavicovú politiku, to znamená to, k čomu sa hlásil, keď kritizoval mm, vlády Mikuláša Zurindu. Ja som si svojho času aj, aj robil také štatistiky, lebo veď čo boli tie chlebové témy Smeru, trebárs, um, dávky v nezamestnosti napríklad, alebo vo všeobecnosti nejaké dávky. Výška dôchodkov, výška rôznych sociálnych dávok, daňové sadzby a tak ďalej. Mohli by sme ďalšie veci menovať. A ja som si tieto veci sledoval a robil som si štatistiky, že ako sa to zmenilo od roku 2006, trebárs do roku 2013-2014, strelím od boku. Keď už ten smer niečo mal možnosť vykonať. A pravda bola taká, že v týchto parametroch bol v skutočnosti SDKU, alebo ten štát za SDKU bol ako keby ľavicovejší, pomer dôchodkov na mzdách bol vyšší, alebo sa proste zmenil len drobne a tak ďalej. A toto platilo strašne dlho, ja som to aj zlomyselne smeru vyčítal, že, no vyčítal, pripomínal, toto je asi presnejšie pomenovanie, ale toto sa dramaticky zmenilo v druhej polovici druhej vlády smeru a za tretej vlády smeru. Vtedy tie transfery sa naozaj zač nabrali výrazne na intenzite a, a vtedy už by sme aj mohli povedať, že v tomto segmente sa to stalo ľavicovou stranou. Uh, Hoci ekonomika je naozaj že veľmi uh, dôležitá zložka politiky, uh, naozaj nie je jediná a pre mňa ani nie je to najdôležitejšie, to je hlavne o ten hodnotový svet, ktorý má daná strana, ktorá jej vytvára presne tie červené čiary, ktoré nemôžem nikdy prekročiť a ktorá vytvára naozaj aj nejaký, nejaký pocit zo života v danej krajine. Oni sa tak hlásili formálne k sociálnej demokracii a sociálna demokracia znamená ľudské a občianské práva, práva menšín, Veľký dôraz na životné prostredie napríklad je veľmi typická sociálno-demokratická téma. Z tohto smeru nemal, že absolútne nič. Neviem, ne, či ne, absolútne ne, nič... Ne, nemôžeme naozaj redukovať politiku, že čiste na ekonomické opatrenia. Oni sú veľmi dôležité, tie prístupy, že áno, že ľavičiari trochu viac rozdávajú a pravičiari sú takí sporovlivejší, preto je dobre, keď sa striedajú vo volebných cykloch. Jedni trochu úľavy a druhý zase nakumulujú nejaké zdroje. Keď tá rovnováha funguje, tak to vie potom v dlhodobých horizontoch produkovať lepší život v štáte. Ale naozaj ľavicová politika má že veľké množstvo ďalších súčastí, ktoré Robert Fico tam, ja som tam videl, že naozaj že prvoplánový nacionalizmus, populizmus, taký ten ľavicový konzervativizmus, nedá sa povedať že úplne stalinského typu, ale zjavne on vnútorne sa vie lepšie identifikovať s autoritárskymi e, politikmi ako s demokratickými. Čiže ja si dlhodobo myslím, že štandardnú ľavicu na Slovensku, že nemáme, alebo nemali sme. Budíme, ako sa vyformuje progresívne Slovensko, keď sa mu podarí vôbec dostať šancu, aby, aby sa nejak predviedlo reálne v domácej politike. A tá pravica, to je tiež také, že nominálne sa k tomu hlási kde kto, ale je tam oveľa viac číreho populizmu, ale mne išlo hlavne o to, že stredoprave, aby sme tu teraz nešli úplne do politologických detajlov, že čo z tohto je naozaj v strede? Lebo z môjho pohľadu je tam už mnoho takého, čo je, že výrazne napravo od stredu, ako napríklad Boris Kolár, povedzme, tvrdé jadru OĽANu ani nehovorme. To je... Fú. No, toto je... To je pomer sotva na akceptovateľnom okraji e, pravej strany. SAS by sme mohli nazvať e ako pomerne ostro-libertariánskou stranou. Áno, to, to tiež nie je žiaden stred. No, tak potom ešte... Čo nám ešte zostalo? Ešte máme trebárs KDH alebo to progresívne Slovensko. No, KDH tiež nie je stredová strana, kresťanskí demokrati, to je jednoznačne vyhranenie, pravicová politika úplne. Keby sme chceli rozmýšľať v týchto klasických kategóriách pravica, ľavica, povedzme si. Pri najmenšom v tom ekonomickom segmente tam máš vždy pomerne silné sociálne aspekty, takže vieš, oni tiež KDH z toho titulu, že sa prezentujú ako konzervatívno-kresťanská strana a, a, a tým pádom cítia tú nutnosť klás, dôraz na rodinu a podobne, čo mne sa zdá trochu zvláštne, ale teda v našich konzervatívnych stranách sa dôraz na prirodzenú rodinu prezentuje napríklad subvencovaním dávkami, aby sa rozmnožovali. To oni ako úplne otvorene vravia, čo mne sa zdá, že toto je akože ľavicová politika a to, čo by oni za iných okolností nazvali marxisticko-bolševické snahy o sociálne inžinierstvo. Tak to, nie som si celkom istý, či je dôležité, aby sme toto nejako definične rozoberali. Ja to berem naozaj ako úžitkové nálepky. Ja v zásade vieme, niečomu, o čom úplne sa rozprávame. Inému pôvodne, že tu si zase berú nejakú nálepku, ktorá im pripadá taká, že marketingovo príťažlivá, čím zamlievajú podstatu. Naozaj <coughs> v roku 2023 hovoriť o pravici a ľavici je, že zvlášť na Slovensku, že úplný nonsens, holý nezmysel. Vlastne zavádzanie voliča ešte by si mohli brať tie nálepky, že sme viac konzervatívni, viac liberálni, ale pravica, ľavica dnes nie je téma. Tu vidíme, tak. že volebnú tému bude nakoniec diktovať Robert Fico a to teda nebude o pravici a o ľavici, to bude o civilizačnom smerovaní krajiny. Dobre, už chápem, kam si smeroval, aj som to chcel povedať, že možno, že túto nálepku môžeme odložiť, hoci keď jej v zásade rozumieme a vieme, aké strany pod tým myslíme a aké strany z toho vyčlenujeme, tak ono je to v nejakej miere užitočné. A že je to Jazyk niečo je ako jablko, to... že nepotrebujeme o ňom vedieť nič, stačí vedieť, že kto tú stranu založil. <laughs> Takto som to úplne doslova <laughs> nemyslel. Chcel som pokračovať k tomu, že ale áno, sú tu iné ďalšie deliace línie, že možno môžeme hovoriť o nejakej modernizačnej alebo naopak reakčnej línii, hoci neviem, či tento marxistický slovník je dobre používať, alebo prozápadnej a inej ako prozápadnej, alebo proeurópskej a inej ako proeurópskej. Mne sa zdá, že ten, tento vektor je asi... Tak, ja by som už neváhal, je... hovorí naozaj o prodemokratickej a antidemokratickej. Tam som... To je veľmi silné slovo. Toto je, ja som dosť nerád, keď sa to používa, keď, keď si niekto uzurpuje tú nálepku, že, že demokratické strany a, a nie demokratické strany. Dobre, ak si odmyslím... A to už sme sa tu o tom debatovali, v nejakej miere sporili minule. Ak si odmyslím naozaj strany, ktoré sa v zásade netaja tým, že ich cieľom je odstránenie liberálnej demokracie, ako je, ako sú samozrejme no, Kotlebovci, alebo Republika, alebo Smer Rodina. Dnes už aj Smer v podstate. Smer toto netvrdí. A, a na rozdiel od dvoch z tých troch zmienených strán, oni pri tej moci aj boli a oni teda demokracii v skutočnosti neublížili. No len to už teraz nebude platiť samozrejme. Hovorím, ako to je, že to je proste problematické. Ja viem, že keď sa povie demokratická strana, asi nikomu nenapadne ako prvé smer, ako nejaká ciachovaná, úžasná svetlonožka demokracie, ale... Bočka, no, takto, tá tá strana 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 smer bola? sa jednoznačne prihlásil k hodnotám Kremľa a Ruska. Práve v kontekste invázie do Ukrajiny, čiže teraz sa hrať, že oni formálne nikdy nepovedali, že my chceme zlikvidovať liberálnu demokraciu na Slovensku, je naozaj to je potom, takto vykladajú niekedy slovenské súdy tie všelijaké trestné kauzy, vieš, že skutok sa nestal, lebo pachateľ povedal, že to neurobil. Do tohto by som nechcel skoznúť, do, do takéhoto, že naozaj veľmi formalistického vnímania politiky, že Robert Fico nepovedal, že on chce zlikvidovať demokraciu, tak to znamená, že on ju zlikvidovať nechce. No dnes už chce. To som nepovedal, to, to som naozaj nepovedal, to mi trochu vkladaš do úst slameného Hovoríme pana. Hovoríme o smere, smerie Fico. Ja, ja som nič také nepovedal ani o smere, ani o Ficovi. Ja som hovoril, že s tou stranou skúsenosti máme, teraz vidíme, že je riziko pre demokraciu, to áno, ale ja by som si netrúfal povedať, že viem, čo bude robiť. Asi viem, aké môže mať ambície, ale neviem v akej konštelácii, s akou silou, za akých podmienok sa tam dostane. Nechcem do toho rizika ísť. Ale dnes, akože hovoriť o smere, že, že čo, ak je, že nie je demokratická strana, tak je, že totalitná alebo autoritárska? Ale... Ale myslím si, že áno, že jej ciele a hodnoty sú dnes jednoznačne autoritárske. Prejavuje sa to naozaj v každom jednom ich verejnom prejave a ja si predtým to odmietam, zastierajúci. Teraz hovoríš o tom, že nevieme v akej konštelácii iste, veď my neveštíme budúcnosť, ale toto nie je otázka, treba odlišovať, že aké sú ich ciele a aké sú ich možnosti. To, že aké budú ich možnosti, o tom rozhodne volič. Aké sú ich ciele, to oni dnes veľmi jasne dávajú najavo práve preto, lebo chcú osloviť istý typ voliča. musím sa nejako ohradiť. To, že niekto sa na niečo pozerá inak ako ty, neznamená, že si zastiera oči. Hej, akože tým, že naznačuje, že ja si predtým odmietam zastierať oči, ako by si povedal, že niekto iný, kto s tebou práve diskutuje si tie oči, zastiera. No, možno to vidí inak ako ty. Jeden z nich, ak to vidia odlišne, tak to uh, napríklad vidí zle, alebo jeden je opatrnejší v tých výrokoch. Ale to neznamená nevyhnutne, že si niečo zastiera. Ja, keď máš iný názor ako ja, tak ťa neobvinujem z toho, že, že si niečo zastieraš alebo, alebo proste, že máš nejaký typ ako keby pff, mm, čo sa týka čestnosti alebo, alebo intelektuálnej kapacity nejaký handicap. Toto by som si napríklad nedovolil. Čiže som tu, že opatrný, možno, že ten výraz, že, že nie je demokratické alebo demokratické strany, by som z tej debaty... Uh, úplne vylúčil a možno, že by bolo aj dobre, keby sme už prešli vlastne k jadru veci, lebo z... v tomto sa zhodneme, že sa nezhodneme, čiže sa to hodneme na tom, že ty o nich nebudeš hovoriť ako o nedemokratických stranách. Ja áno, pretože smer za nedemokratickú stranu považujem. Ja ju tak hodnotím. To je dovolené. No, ale aby sme sa už dostali k tomu jadru, ako prvú tému sme si tu napísali neúspešný vznik Modrej koalície, asi takto môžeme povedať. Ona, to... ona vznikla, nie? Ja. <laughs> Názov je zaregistrovaný. Názov je zaregistrovaný, čiže ona vznikla premenovaním <laughs> strany spolu, ale... Schrödingerova modrá. Ale, ale tá hmota sa ako si nedostavila. Ono sa to odohralo veľmi rýchlo. Myslím, že aj my sme sa tu viackrát rozprávali, aj, aj občania sa o tom rozprávali, že kde sa stratil ten Zurinda za posledný mesiac, po tom, čo na tlačovke ohlásili vznik tej modrej koalície. No, už sme to pochopili. Zurinda sa ani, ani nestratil, on vlastne nebol. Pretože v útorok sa udiali dve paralelné, ale zároveň intenzívne no, silne zviazané veci. Miroslav Kolár ako ešte stále predseda Modrej koalície a predtým spolu oznámil, že v najbližších týždňoch sa proste bude diať veľkolepé spájanie s Eduardom Hegerom a asi aj niekým ďalším. A v zápetí na to do agentúr a novín prišla tlačová správa Mikuláša Zurindu a tých jeho modrých, že Dobre, toto, tento typ spájania sa skončil a oni si idú po svojom. A, a potom nastalo kolo nejakých interpretácií. Neviem, či chceš ty prísť so svojou, alebo ja ako prvý vykopnem tú svoju. Ja ako ešte napadlo tak úplne na okraj, na osvieženie, že naozaj existuje veľmi veľa odtieňov modrej farby a niektoré majú také názvy, že páričská modrá, kobaltová modrá, námornická modrá. Pod niektorými si neviem nič predstaviť. Nemáme ja úplne akože dobré, dobrý farbocid, nie som, som muž teda. Ale tu by sme mohli začať hovoriť o Schrödingerovej modrej v prípade tejto strany, lebo tu vznikol naozaj taký paradox, že strana spolu sa premenovala na modrú koalíciu, ktorá ale de facto nakoniec nevznikla. Čiže tá modrá koalícia ako keby, že zároveň existuje aj neexistuje. No áno, no teraz už si povedzme, takto mňa to aj rozosmialo, lebo <coughs> tam si na rozhovor, ktorý mal mm, Miroslav Kolár, keď ešte predtým, ako vznikla modrá koalícia ešte sme nevedeli, že to bude modrá koalícia, keď kolegovi Mikušovičovi povedal, že chcú názov spolu zmeniť na taký, ktorý bude evokovať nejaký typ, akože širšieho spájania. Čo čo ma úprimne rozosmialo, lebo zdalo sa mi, že spolu napríklad to trochu evokuje. No ale keďže to nenašlo naplnenie, tak to zmenili na modrú koalíciu a teraz zrejme budú zasa hľadať nejaký názov, ktorý bude evokovať nejaký typ hm, spájania a spolupráce. Ja jeden mám. Spolu? Uh, grupáč. Uh, ja viem, že ty nemáš rád tieto živé obrazy, ale toto dopadlo presne tak, že všetci si to na chvíľku užili a ráno ich potom všetko bolelo. Uh, ne, ne, nebudeme sa púšťať ďalej do šírky a do hlbky. A povedané, že grupáč by bol pre akékoľvek zoskupenie, ktorého jadrom sa stane Miroslav Kolár, že veľmi výstižné pomenovanie, ktorému by aj volič rozumel. Vieš čo, ja by som sa k tomu názvu Trebárs priklonil, aspoň v pracovnej rovine, ale muselo by dôjsť k tomu, čo ty si nazval, že si užili. Ej. keďže sa bavíme o politickej strane, tak ja by som ako predpoklad toho užitia mohol označiť napríklad nejaký typ konzumácie moci, hej, že sa niekam dostaneš alebo niečo získaš a, a, potom ťa z toho bolí hlava a si to možno nejak veľmi rýchlo užiješ. Veď mali sme tu také strany, s ktorými to takto bolo. Slovo užiť som bral o mnoho, o mnoho povrchnejšie. Tak, tak ako vieš, grupač nie je o hlbokej láske a manželstve. Áno, ale No, už. <laughs> Dobre, necháme te parádu. Rozumiem, a čo hovoríš, ale vieš, Mikuláš Durinda si užil tú svoju jednu tlačovku po tých rokoch a možno, že už žiadna ďalšia nebude. Miroslav Kolár si podľa mňa tiež na chvíľku užíval pozornosť, ktorú dostala strana, ktorá bola úplne marginálna, mŕtva, nepodstatná a jediným jej obsahom bol štátny príspevok za voľby vlastne v tom okamihu. Dobre, tento spôsob užívania trvá aj v tejto chvíli, lebo veď venujeme tomu pozornosť aj my teraz. Ty si sa tedy... Ale už to boli. Ale zatiaľ najmä nás. Ty si sa vyhol tej interpretácii, tak ja skúsim svoju a, a ty sa potom voči nej môžeš vymedziť. Lebo mne to vlastne v tom okamihu... keď my sme o tomto hovorili, ja sa asi nevymedzím, ja len doplním možno. O, to je možno presne. Lebo še? tie dva pohľady sa nijak nevylúčujú vlastne nevyľučujú na mne to začalo dávať zmysel keď prišli tie správy, aj doplním sem ešte dobrú voľbu Tomáša drukera, pretože tá asi týždeň alebo dva predtým oznámila, že teda končí s debatami s týmito tzv. stredopravými stranami, lebo to nemá zmysel. Rado Baťo sa vyjadroval nie že vulgárne, ale použil silné slova, z ktorých vyplynulo teda, že to tam musí byť nejaká psychiatria a išli k Petrovi Pelegrinu. Zatiaľ akože rokujú, ale predpokladám, že oni sa nejako dohodnú. No a potom prišla táto správa o Mikulášovi Zurindovi a Miroslavovi Kolárovi a vtedy mi to začalo dávať zmysel, že proste, a teraz to poviem možno príliš otvorene pre niekoho, že ja si myslím, že ich proste Miroslav Kolár všetkých že oklamal. Dlho ich vodil za nos a, a potom ich oklamal, alebo oni sa aspoň cítia tak, že boli vodení za nos a e, že boli oklamaní. Totiž on zjavne nejakým spôsobom chcel hrať čo najúspešnejšie so svojimi žetónmi a získať čo najväčší, dúfam, že najmä politický prospech e, z tej svojej strany. No a zdalo sa mu z nejakých dôvodov, že na to je užitočné mať na svojej strane Eduarda Hegera, ale voči tomu sa vymedzovali hentie strany a už bol predtým s Mikulášom Zurindom dohodnutý, že to založia, že bude ten zlučovací snem niekedy v prvej polovici februára, tam si mali ako keby rozložiť hmm dohodnúce, je to poviem, vulgarizujúce, že na akcionárskej štruktúre nemyslím to tak, že chceli k tej strane pristupovať ako k firme, ale nejakým spôsobom, že si tam rozložia moc a potom budú pokračovať ďalej v tom tzv. spájaní, K tomu slovu sa ešte dostaneme. Ale Eduard He Miroslav Kolár si povedal, že urobíme to inak, lebo hentam by tým pánom už Mikuláš Zurinda dostal, dostal príliš veľkú moc a ako vieme, v skutočnosti žiadna koalícia s Mikulášom Zurindom neexistuje. No, čiže toto všetko, keď sa udialo, tak on sa priklanil k Eduardovi Hegerovi, čo je pre napríklad dobrú voľbu nepriateľné z dôvodov, ktoré ja viem chápať, nemôžeš sa vymedzovať voči vláde Igora Matoviča a Eduarda Hegera tým, že si prost dáš do stredu Eduarda Hegera. A Mikuláš Zurinda sa cítil podľa mňa zrozumiteľným spôsobom oklamaný a jednoducho odišiel preč. Takto nejak to čítam ja. Uh... Ja tam ešte vidím iný pohľad zo strany samotnej strany spolu. A on je síce v nejakom zmysle legitímny, ale zároveň svedčí o nebotičnej kapitálnej tupotene schopnosti rozmýšľať nad dohodou, ktorú podpíšem. A to, že Mikuláš Durinda, ako naozaj obratný, starý machiavelistický politik e, v podstate sa snažil domanévrovať e, špeciálne Miroslava Kolára do tej situácie, že Mikuláš Zorinda bude mať väčšinu v predsedníctve strany, viac menej bude on rozhodovať o kandidátke, o tom, že s kým sa vôbec strana bude spájať a s kým nie. Že v podstate by prevzal že kompletnú kontrolu nad tou stranou ale Miroslav Kolár by zostal v pozícii človeka, ktorý bude podpisovať papiere, účtenky a poniesie zodpovednosť pred voličom a zákonom ako keby za stranu. A on si to, podľa mňa si to on vôbec ani neuvedomil, niekto mu to povedal, že ty si sa zbláznil, že Zurinda si tu bude bačovať a teba za to raz zavrú. A toho sa on zľakol, podľa mňa, v nejakom okamihu. Plus e, merania preferencií, čiže to, čo si povedal aj ty, že on si možno vyhodnotil, že oh, však s tým hegerom možno máme väčšie šance, aspoň na pár kresiel v parlamente, že nech, nech, nech aspoň chodí nejaká výplata. A úplne normálne, že na hulváta z toho celého vycúval. Len mne to z toho vychádza, že tu sa stretli dvaja ľudia, ktorí si preto je to pre všetkých také metúce, lebo oni sa obidvaja tvária, že sú z toho zaskočení, prekvapení, že tomu nerozumejú, že sú z toho hrozne sklamaní. A ja to čítam tak, že narazili na seba, išli sa spájať dvaja ľudia, ktorí si podľa mňa, že od prvej sekundy navzájom nedôverovali v ničom. Preto existujú zmluvy. A, no len vieš, v politike sa ísť spájať s niekým, o kom, o kom si myslíš, že jeho Prirodzeným reflexom je podraziť ťa, to, to si dopredu programuješ, že, že to nemôže dopadnúť. Presne si predstav, že by sa naozaj týmto spôsobom, že by sa nejak pospájali a urobili by nech no, nežerem 10%, hej, že by naozaj mali nejaké kresla v parlamente, ako dlho by tí ľudia vydržali v jednom poslaneckom klube? Ešte aj keby boli v opozícii, podľa mňa ani mesiac. By sa rozsypalo i hneď. Čiže toto to, to, to len generuje vlastne to, čo tu už máme. Ako Ďakujem, neprosím si. A druhá vec, čo mne príde, tak, tak ako mi naozaj príde veľmi perfidné to, ako v tejto kauze konal Miroslav Kolar, úplne rovnako mi príde perfidný aj Mikuláš Zurinda a mimochodom, to, to je niečo, v čom si mi ty otváral oči, že toto nie je spôsob robenia politiky, že ja zostanem pekne v pozadí ako taký slovenský Kačinský, budem ťahať za nitky a vy tam budete vystavení a budete akože vykonávať moju moc. A toto bol zjavne jeho zámer. On sa to snaží tak natrieť na rúžovo, že ja sa netlačím do líderských pozícií, veď ja, keď chcú, nech sa ma opýtajú, ja im poradím, ale práve z tej zmluvy vidieť, že on chce mať kontrolu, iba za ňu nechce už niesť zodpovednosť. A tamto trochu aj trčalo z toho rozhovoru, kde Miroslav Kolár hovoril, že kde sú všetci tí ľudia, ktorí chcú byť lídry, však nech sa prihlásia, ja nechcem byť lídrom. A to, toto je vec, ktorú mu autenticky verím, že on už podľa mňa on, on vie, že on, on je ten človek, ktorý dovedie to, ten grupáč k nejakým výťazným voľbám, že potrebuje niekoho, kto je výraznejší, schopnejší, akceptovateľnejší pre voliča. Len Mikuláš Durinda to takto tiež nechcel. On by rád zostal chránený. Čiže e ja si z toho odvodzujem, že títo dvaja páni opäť raz si jeden druhého v plnej miere zaslúžia. My si ich nezaslúžime. E, vygenerovali zase obrovskú hromadu blbej nálady. Nazvime to teda, že v tom stredospravom spektre medzi potenciálnymi voličmi. Ak tu vôbec niekedy bola nejaká šanca na nejaké spájanie, podľa mňa týmto je definitívne pochovaná, už to nebude fungovať, tak ako v predchádzajúcich voľbách. Že najprv, Vieš, nech, nech sa najprv dohodnú, nech sa spoja a potom nech to oznámia ľuďom, že my sme spojení a vtedy to môže byť ten snowball efekt, ten efekt snehovej gule, že to získa nejaký synergický efekt a niečo sa na to nabali. Ale keď bude každý sám hovoriť za seba, že my sa so chceme spájať, my sa so chceme spájať, ale nemáme sa vlastne s kým, že vidíš iba hádky, tak to má presne opačný efekt a potom to nielen nie snehové gule sa nabalujú, ešte je taký chrobák, slušne sa mu hovorí že skarabeus, ale má aj pekný slovenský názov, že hovníval. A to je tiež taká hmota, ktorá sa on, on si pred sebou tlačí tú svoju guličku, ona sa stále zväčšuje. A ešte by to mohla byť strana skarabeus. A naozaj keď naháčeš na jednu hromadu, na keď na jednu hromadu eh, politické mŕtvoly, tak eh, z toho nikdy nebude snehová guľa, len, len kopa zahývajúcich politických mŕtvol, to je ďalšia vec. Tu na, skúsim nadviazať a, a môžem sa, dáva mi to priestor vymedziť sa trochu voči tebe, lebo si povedal, že, že to produkuje hromadu zlej nálady. To ja si napríklad nemyslím. Hromadu zlej nálady by to spôsobovalo, keby to boli nejaké verš, väčšie, širšie subjekty, do, do ktorých by sa, alebo aj jednotlivci s nejakou väčšou politickou váhou, do ktorých by sa vkladali nejaké nádeje z toho tzv. spájania, ale toto poprvé nie sú žiadne väčšie subjekty, to sú v skutočnosti jednotlivci, ktorí nemajú kto vie, akú politickú váhu, do ktorých vlastne nikto žiadnu nádej nevklada, Je to v nejakej miere zaujímavé, veď preto sa tu o tom rozprávame. A nie je to spájanie, lebo a to už asi ideme zase do nejakých etymologických debát, ale podľa mňa to treba povedať, lebo pod spájaním ono je atraktívne slovo, lebo sa zdá, že z nejakých menších vecí vznikajú väčšie a potom bude nejaká snehová guľa, ale veď to má nejaký zmysel a logiku to takto nazývať, keď to robia nejaké relevantné subjekty, vieš, keby sa, a, a teraz bokom od toho, do akej miery je to politicky m, priechodné, hej, ale spojila, ja neviem, že SAS s z PS, alebo zároveň aj z KDH, k týchto strán je X. Že potom to má nejakú relevanciu, vieš, keď zlepíš 7 plus 7 a teraz rozmýšľa, že či to má potenciál stať sa napríklad lídrom, lebo takto vzniká snehová guľa, vieš, že na to ja máme... Ja sa ti budem na chvíľku nezdvoril, ja sa od teba odvrátim. COVID som ešte nikdy nemal, neustále sa testujem, ale pravidelne túto zimu Každé dva týždne zomieram na nákazlivú smrteľnú chorobu zvanú soplík. Poznám. E, takže Pozorním pokračuj. prekrýma. Toto malo nejaký zmysel, keď sa rozprávalo o spojení PS spolu a, a kiskových záľuďoch. Napríklad. To boli naozajstné strany merateľné, viditeľné v preferenciách, ktoré mali potenciál stať sa lídrom pelotónu a potom by ti tam proste prišli ľudia. Toto máme na to v Slovenčine aj nejaký frazeologizmus vraví, že veľká kopa pýta viac a, a podobne. Hej. No ale tu, na, tu sa rozprávaš naozaj o... Dobre, nechcem ich urážať, ale o naozaj malých subjektoch to nie je žiadne spájanie. Potom môžeš nazvať spájaním aj vznik hociakej strany, lebo veď sa tam stretli minimálne traja ľudia zo zákona. No tak sa akože spojili. Veď to nemá logiku. A keď to ešte rozpráva Miroslav Koláček, jeho politické bytie, terajšie, v skutočnosti stojí na tom, že odmietol spájanie. Spomeň si on, keď prišiel bol vtedy nezávislý poslanec, prišiel do, do spolu, tak on tam prišiel v čase, keď sa čoskoro pripravilo a takmer dovršilo spojenie s PS a on vtedy kandidoval za predsedu s tým, že, že toto zastaví. Aj, aj sa mu to podarilo, ale veď on, on zastavil pre Boha spájanie. <súdňujem> Takže že, čo sa tu teraz tvárime, že aká alternatíva vzniká s nejakým hegerom? A dostaneme sa k jeho potenciálu asi potom ďalej. Pardon, len áno, tu sa vlastne vraceme k tomu, že ja si myslím, že ani jeden z tých ľudí naozaj ani nemal čestný úmysel. Mikuláš Zurinda sa pokúsil ako keby priateľským spôsobom prevzať kontrolu nad stranou, ktorá má registráciu názov a nejaké finančné zdroje. A Miroslav Kolár sa zase pokúša nejakým spôsobom ošetriť svoju vlastnú politickú existenciu a chcel Mikulaša Zurindu naozaj použiť ako, ako takú nejakú že posvetnú relikviu, vieš, ktorú budú nosiť pred sebou, že my máme Mikiho, no, ale toto nemohlo fungovať. Neviem, tak toto čítam ja. Či nemohlo, možno, že mohlo, keby tam boli zo všetkých strán čestné a úprimné záujmy. Ja chápem, prečo nerozpráva, prečo tie svoje ambície, ako ty si ich opísal, oni navonok nepomenovali a zvolili si radšej tú vlajku spájenia, ale v nejakej miere to aj mohlo byť, keby ten Miroslav Kolár proste sa nezamiloval alebo nezatúžil po Eduardovi Hegerovi a jeho To je ďalší slávy, veľmi vtipný moment v 4%. Tohto Vieš, že tá, tá, dobrá voľba tam podľa mňa chcela byť. Ak, ak som to dobre pochopil, to rozčarovanie Rada Baťa som naozaj prečítal tak, že proste s tým Mirom Kolárom sa nedá normálne rozprávať. Tam ak ešte môžem doplniť, ako uh, Rado Baťo je veľmi kontroverzná postava, uh, poznáme ho obaja osoby, rozumieme mu do veľkej miery. Ja, ja to čítam tak, že Radobateho predsa on, on tej politike rozumie. U neho možno chyba v úsudku je v tom, že on je ako špičkový hudobný kritik, ktorý zrazu uveril tomu, že by z neho mohol byť aj dirigent. To, že dokážeš politiku analyzovať, komentovať, neznamená, že ju vieš tvoriť a robiť. Ale to, to, je jeho osobné rozhodnutie. Uvidíme, ako dopadne, teda ako tvrdo dopadne na konci. A toto on podľa mňa prečítal úplne správne, že keď si len tak zrátal na prstov, že, no, no, že dobre, aj keď sa tu pospájame každý s každým, že urobíme naozaj ten, že mega grupáč a prídeme do parlamentu že na, nadhodnoďme najoptimistickejší odhad, ktorý by sme mohli dosiahnuť, že ešte o 20 a s týmto prídeme do parlamentu, že s kým my chceme vládnuť. Tam, tam nikto iný ako ten Pelegrini v tomto okamihu, niekde, že bez neho to nepôjde. A pokiaľ tam sú ľudia, ktorí konzistentne budú hovoriť, že fuj fuj, my s hlasom nikdy, lebo to je DNA smeru, tak... Ako na čo s nimi pôjde. Veď okamžite, keby tie voľby dopadli najlepšie, ako hypoteticky dopadnúť môžu podľa dnešného stavu poznania tak vlastne hneď po volebnej noci by sa s nimi musel rozísť, lebo by sa nevedeli zhodnúť na základných veciach. E, takto ja. veď on preto tam s takými ľuďmi byť nechcel, preto sa napríklad aj vymedzoval voči Eduardovi Hegerovi. Hegerov, toto má dve roviny. Jedna je tá, že nemôžeš byť alternatíva k Eduardovi Hegerovi a zároveň s ním byť v strane a zároveň nemôžeš z dôvodov, ktoré ty si pomenoval, mať ambíciu, vládnuť a zároveň odmietať Petra Pellegriniho. To dneska nie je celkom zlúčiteľné s realitou politickou. Nazdávam sa. Čiže áno, tá koncovka bola z tohto pohľadu logická, ale veď tam ten Eduard Heger byť nemusel. Vieš, to, ako, to, to je naozaj práca. Nazdávam sa ja. Miroslava Kolára, podľa mňa. E, áno, no v tomto sa úplne zhodneme. E, je, je to čarovné a áno, tu ako keby naozaj ten, tá e, zdvorilá tvár Eduarda Hegera, strašne nemám rád ten termín, že slušný, lebo to je oveľa širšie, hĺbšie a ja jednoducho nepoznám Eduarda Hegera ako človeka, čiže o ňom neviem povedať, či je to slušný človek. Mne sa keďže osobnostne javí ako niekto, kto nie je že zákerný, nie je zlý, že nechce ubližovať ľuďom, ale on on má nesie nejakú zodpovednosť za celého Igora Matoviča a za všetko čo ten človek stvára a nielen Eduard Heger, ale všetci, ktorí sú okolo Igora Matoviča, komplet. A toto sa už nedá nazvať slušným, lebo to, podľa ma slušný svedomie slušného človeka nemôže dopustiť sa prizerať takéto devastácii krajiny a neurobiť ani to málo, čo by urobiť mohol. Ale rozumiem, že Edward Heger sa môže mnohým javiť ako taký ten, vieš, že zmierlivý človek, muž kompromisu, ktorý vie tlmiť vášne a urobiť nejaké dohody a potom sa ich snaží aj dodržať. Hoci teda spomeňme si na jeho dohodu s prezidentkou Zuzanou Čaputovou, že predčasné voľby tak skoro ako sa len dá a potom z toho nebolo vôbec nič. Čiže aj jeho, jeho, schopnosť dodrženia naplniť dohody má svoje hranice presne tam, kde ich nakreslí Igor Matovič, podľa mňa. A to je predsa na prvý pohľad jasné, že on je zombie Gigora Matoviča, naozaj, že on ho, o, on ho ovláda, je to, je to jeho bábka, či sa nám to páči, Alebo nie. je možné, že tam to skončí škaredým konfliktom a definitívne sa rozídu. ale aj tak sa už nezbaví z odpovednosti za to, čo všetko umožnil Matovičovi robiť doteraz, to je prvá vec, a toho je tak veľa, že naozaj oni stihli za tri roky minimálne toľko, ako sa podarilo Robertovi Ficovi za 12, ja by som sa priklanil k tomu, že viac zla narobiť v spoločnosti. A, a že tým sa on už nevykúpi. On, keď sa rozjde s Igorom Matovičom a je to naozaj morálny, slušný a čestný človek, má jediné východisko povedať, že zlyhal som na celej čere, odchádzam z politiky, nikdy sa do nej nevrátim. Keď urobí čokoľvek iné v politike, tak to je podľa mňa že samé o sebe diskvalifikačné, nejak akože, eticky v zásade aj politicky. No a potom to, čo si povedal, že ako sa chcem vymedzovať voči terajšej mocenskej garnitúre, keď budem v jednej strane s Eduardom Hegerom, ktorý je nominálne premiérom tejto vlády. Môžeme to ešte nazývať vláda? Zbor povereníkov sa mi páčil, som u niekoho zachytil tento termín rozmýšľam. Chcel by som sa voči... Ah, áno, chcel som sa voči niečomu vymedziť a našiel som drobnosti Ty si povedal, že mnohým sa Heger môže javiť ako umiernený, slušný, schopný mediovať, uzatvárať dohody, alebo takéto nejaké slova si použil a dodržiavať tie dohody. Ja si myslím, že sa im nemôže takým javiť, lebo sa tak jednoducho nespráva. Na, na ňom je strašne vidieť že by sa tak, že by tak pôsobiť chcel, ale jednoducho sa mu to nedarí a to presne z toho dôvodu, že kryje všetky nehoráznosti a svinstva Igora Matoviča. Priam sa na niektorých um, proaktívne podielal. Vidíš, akým spôsobom on narába so svojím um, premiérským mandátom, že on nerozličuje medzi štátnou a stranickou funkciou. Proste zneužíva svoje... No, aj nie, že kompetencie, ale, ale, postavenie predsedu vlády, hoci nominálneho, ale proste on naozaj oficiálne fóra používa na, na svoje stranícke vyjadrenia, takže tam je ako diskvalifikácia morálna, intelektuálna, podľa mňa aj charakterová. Keď ho počuješ ako rozpráva, on akože chce pôsobiť ako ten akože, že slušný, vľúdny, kultivovaný človek a on je v skutočnosti strašne arogantný. To, ako, z akej pozície suverénosti on prístupuje veľakrát k novinárom, ale aj iným spolubesedníkom. Tak to už, vieš, nie som psycholog, ale aj z čítania tela to, to vidíš, vieš, ako on sa tak nadúva, jak páv. Teraz si to vrátim, ja toto z neho naozaj Aha, necítim okay, tak je, nemôžeš povedať ľuďom, že ho nesmú vnímať, alebo nemôžu vnímať ako slušného človeka. Mnohí ho tak naozaj vnímajú. No, pre mňa, mnohí a pre mňa... mňa bol zaujímavý, bol to taký pohľad cudzinca, ktorý je zorientovaný v slovenskej politike veľmi detailne a ktorý povedal, že Heger má jednu vec, ktorú tu nikto nedocenuje, nikto nevníma, ale ktorá je veľmi zriedkavá, že on je vnútorne naozaj veľmi konzervatívny svojim hodnotovým nastavením a je schopný neprenášať to do politík štátu. Čo je pekná vec. Vie oddeliť naozaj nejaké takéto svoje že vnútorné pocity od výkonu verejnej funkcie. To je, to je v slovenských pomeroch naozaj zriedkavé. Čiže on má aj niektoré dobré vlastnosti. A, a ja rozumiem ľuďom, ktorí ho <coughs> vnímajú ako toho umierneného, slušného. Nesúhlasím s nimi ale rozumiem im, úplne im rozumiem. Uh, komu nerozumiem je Eduard Heger. <laughs> Že... Pre, prečo to vôbec má za potreby? Ako... Chcel som k tomu dve poznámky. Ja som naozaj nepovedal, že občan Eduard Heger nemá žiadnu pozitívnu alebo znesiteľnú vlastnosť. To si naozaj nemyslím. Určite, určite bez pochyby ich má. Táto je napríklad dokonca chválihodná, ktorú si zmienil. No a čo sa týka... My sa vlastne ani nemusíme celkom sporiť, či mnohým ľuďom Eduard Heger... No my vlastne imponuje, nevieme, koľkým tým, spôsob, týmto spôsobom imponuje. Mali sme teda prieskum. Nebol som s ním príliš spokojný, lebo podľa mňa tá metodika, to, to nie je celkom pekné. Fokus sa totiž pýtal ľudí, že keby vznikla nejaká spojená pravicová strana, že či by ju volili. Hej, ale tam vlastne nebol ani žiaden pôdor z tej strany, do toho si mohol každý projektovať úplne čo chcel a aj vtedy povedalo, že 4% ľudí povedali, že by to určite zvažovali, nie že by ju volili, že by to určite zvažovali a 17%, že by to skôr zvažovali. Čiže si narátal 21% ľudí, ktorí si tam niečo naprojektovali a povedali, že možno. To znamená, že si... to sú veľmi zlé čísla. No, isté. A potom sa týchto ľudí pýtali, že koho si predstavujú za lídra takého mýtického subjektu a z nich, ak si dobre pamätám, 22 povedalo, že Eduarda Hegera. Čiže ak to zjednoduším, z jednej petiny ľudí si ďalšia petina ľudí vybrala Eduarda Hegera, takže sme niekde pri celej populácii alebo pri všetkých voličoch niekde nad 4%. Ak dobre počítam, to je slúžiaci premiér, ktorý má takmer neobmedzený prístup do médií, či chceš alebo nechceš, nemôžeš sa jeho menu vyhnúť. To je naozaj veľmi tristný výsledok, rád dávam sa. To, to teda bez pochyby, áno, je to mm, horšie ako tristné, ale je to taký pekný výraz, áno, e, kultivovaný. E, ja, si, no, ja si tiež nemyslím, že Eduard Heger je ten človek okolo ktorého by mohlo vykryštalizovať čokoľvek, čo má nejakú že, významnú šancu. E, spasiť budúcnosť krajiny. Ale niekto, kto sa vlastne po celý čas konzistentne nespráva ako naozajstný líder, prečo si do ňoho niekto vklada tie nádeje, že by sa nemohol stať. A opäť tu možno, že je to moja hnusná povaha, ale ja za tým vidím možno aj kalkul, že keď s ním takto dokázal manipulovať Igor Matovič, možno by som mohol aj ja Neviem, z koho strany to, akože myslíš, zo strany vás, Miroslava, Miroslava Kolára. Kolára. Pripúšťam, mne sa zdá, že som také niečo aj napísal do komentára, že keď on spočinul pohľadom, myslím teraz Miroslava Kolára, keď spočinul pohľadom na pánovi Hegerovi a uvedomil si, čo všetko bol ochotný tento človek vykonať, podstúpiť, zniesť len výmenou za nejaký za jednu funkciu, za druhé podľa mňa v jeho prípade aj pocit nejakej dôležitosti. Opäť sa tu hrám na amatérskeho psychológa, ale mne sa zdá, že on sa týmto pocitom tej svojej enormnej váhy Ešte, a ja líderstva, toto, že toto on sa ne... tým doslova opája. Ja toto úplne takto necítim už len preto, lebo ono mal niektoré také tie momenty. Spomeň si na, na ten pietný pochod po teplárni, že on tam naozaj prišiel tam ako občan Heger, nie ako premiér vedel, že príde niekam, kde ho nikto nebude mať rád, kde má dobrú šancu, že ho všetci opľujú. A na, napriek tomu tam bol schopný prísť z nejakého jedne z nejakého pocitu zodpovednosti, odpovednosti, že mal by dať najavo teda, že toto je červená čiara, toto sa nesmie robiť. A mne, to, mne takéto drobné gesta, ja ich považujem za veľmi dôležité. A ja podľa mňa tiež niečo hovoria o charaktere človeka, lebo ja som si tak predstavil, že by som mal vliesť do veľkého davu ľudí, ktorí ma celkom určite neznášajú, s ktorými som navyše hodnotovo naozaj, že úplne na opačných stranách barikády, aj vnútorne. Ale že tam prídem nejakým spôsobom prejaviť nejakú spolupatričnosť, lebo že toto je už niečo, čo je že civilizačný základ, povedzme to takto, že nezabíjame iných ľudí. Ja neviem, či by som mal odvahu. Musel by som sa najprv ocitnúť v takej situácii, aby som to o sebe zistil. A preto ja ho, nedokážem ho úplne až takto, že, že zarezať, že on sa tu utápa vo svojom pocite dôležitosti alebo arogancie. Ale to, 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 toto je veľmi nearogantné konanie vlastne. Počkaj, počkaj. Práve že naopak, to je úplne v súlade s tým, čo som povedal. Práve, ako si ty povedal, že on pocítil zodpovednosť, že on ako veľký líder, štátnik, proste musí tam prísť napriek všetkým veciam, ktoré akože jemu osobne nemusia byť príjemné, ale proste on a to môže byť niekedy aj oprávnený ten pocit, hej, že história na teba naložila bremeno, alebo ten povestný kríž a, a ty ako... Toto by som nech... nejak chcel, keby pre tento pocit Nejaká mali. inkarnácia Mesiáša si proste povinný toto... No ono to... Niekedy to je na mieste, inokedy to nie je na mieste, niekedy to robíš zručne a niekedy to robíš úplne príšerne. No on to robí vždy veľmi neobratne, ale preto... A, a niekedy aj vtedy, keď to naozaj nie je na mieste a nikto od neho... Hlavne keď si líder, to nemáš opakovať v jednom kuse, že ty si líder, vieš, to, to je také... Ehm, áno, novoročný prejav, to bola, že číra pohroma... Ehm kde naozaj on sa pasoval za lídra krajiny v okamihu, keď už v podstate nebol lídrom, že vôbec ničoho, lebo oľavno, nikdy lídrom nebola a nebude, jeho vláda už bola v stave nedôvery. Rozumiem, čo hovoríš, len ja sa zdráham ho odpisovať ako ľudský, takže politicky nemá čo hľadať v politike ten človek skutočne a podľa mňa sebe ublížil v obrovskej miere tým, že do nej niekedy vstúpil. A ja neviem, že už sme ho, hádam aj, že úplne vyčerpali. Akurát som že to povedať, že tu to, máme vlastne, rozpory sú tu minimálne. Tento kalík sme vypili až do, tr, do trpkého dna. E, práve dostal oveľa väčší priestor, aký si zaslúži. Ja si myslím, že po najbližších voľbách my veľmi rýchlo zabudneme, že nejaký Eduard Heger existoval. Ešte by som si nestavil, on môže trochu strašiť Igora Matovič, v má Igora si pamätať budeme, lebo, to je, ako, lebo ponesieme ďalší volebný cyklus, minimálne dôsledky jeho konania a tie budú veľmi škaredé, ale potom na Eduarda Hagera, zabudeme veľmi rýchle. No, veď povieme si o pol roka alebo, si, alebo o rok. Mali sme ešte ďalšiu peknú udalosť cez týždeň, totiž minister, ty by si povedal, pohrebníctva Vladimír Lengvarský oznámil, že teda on už asi naozaj nemusí byť ministrom zdravotníctva a asi niekedy v týchto chvíľach už ním aj prestal byť, lebo Edward Heger teda súhlasil s tým, že môže sa aj takýto vývoj udiať a prezidentka s tým tiež, tiež súhlasila, takže už niekedy v týchto chvíľach by mal byť povereným riadením. Ministra zdra ministerstva zdravotníctva Eduard Heger, ktorý teraz už má na zodpovednosti, okrem koordinácie vlády, aj dva rezorty. Už teraz je trojjediný, áno. Teraz už je troj jediný. No a veľmi zaujímavé bolo, čo sa dialo aj predtým, aj potom. Pre mňa je absurdné, že ten Vladimír Lengvarský ešte ministrom zdravotníctva bol. Ak už pominiem všeličo iné, tak naozaj potom potom hanopise na ňo, čo uh, predložila tá nejaká inter, inter, implementačná alebo neviem aká jednotka, čo sa týka plánu obnovy, kde sa napísalo... Naozaj, že to bolo strašidelné čítanie, čo všetko je proste pokazané na ministerstve zdravotníctva pri pláne obnovy osobitne pri rásochách, že tam nie sú ľudia kvalifikovaní, ktorí by tam byť mali, naopak, že sa tam motajú ľudia, ktorí tam nemajú čo robiť, že, že, projektová dokumentácia nezodpovedá tomu, čo sa pôvodne malo robiť. No proste naozaj strašidelné veci a on bol naďalej ministrom zdravotníctva. Už to bolo čudné, ale dobre, teraz s ním nie A potom, čo sa vyjavilo, že už ním nebude, tak on začal rozprávať a kritizoval napríklad, že do funkcií na zdravotníctve dosadzovali politickí lídry, neodborných ľudí, hovoril tam o politickej korupcii a tak. Na to som pozeral, že A, a občan Lengvarský, vy ste sa na to, že doteraz len tak, akože dívali a ani ste nepovedali, alebo ste na tom dokonca aj nejakým spôsobom aktívne spolupracovali, lebo žiadni politickí lídry nemajú žiadnu kompetenciu do zdravotníctva dosadzovať nejakých ľudí. To buď robí vláda, kde sedí aj pán Lengvarský, alebo to robí priamo minister zdravotníctva. Takže, no. no ja som k, opäť k ministrovi Lengvarskému v ľudskej rovine trochu zmierlivejší ako ty. Spomínam, ako tam prišiel, v akej situácii, po kom preberal rezort, v akom stave. A on urobil zásadnú chybu, keď bol ochotný v danom okamihu a v tej konkrétnej situácii ísť robiť ministra zdravotníctva. Pretože to, to je skúsený, starý vojenský lekár, ktorý bol v tom čase inak, že veľmi úspešný riaditeľ vojenskej nemocnice, je veľmi populárny, uznávaný odborník. A on asi, asi to naozaj má svoje čaro, že keď si uvedomíš, že zrazu môžeš ti riadiť celý ten rezort a ktorý lekár v jeho postavení by na to nemal názor, že ako by sa tam dali zlepšovať veci. Tým, že to bol vojak a nie politik, on si neuvedomil jednu vec, že politika nie je armáda, že keď ťa vymenujú do funkcie, že si veliteľ nejakého vojenského okruhu, tak tam čo ty povieš, to je zákon. On nepochopil, že on ide si sadnúť na ministerskú stoličku s tým, že on nemá nejaký politický mandát v zásade, nemá žiadne politické krytie, nikto v tej žiadna politická moc nebude stať za ním. Igor Matovič ho bude nenávidieť, lebo bude mať pocit, že dal dole jeho kamoša. Čiže naozaj mu bude házať polena pod nohy na každom kroku. No a samozrejme, že vo finále to úplne kompletne nezvládol svoju funkciu. Ale preto, lebo do nej išiel, že e, až s <ký> ohúrujúcim odhodlaním človeka postihnutého daným Krugerovým efektom, ktorý nevie o politike o výkone moci absolútne nič a teda smelo do toho nakráčal so svojimi predstavami podľa mňa naozaj dovezenými z armády, že keď náčelník generálneho štábu povie, že tu týmto jednotkám budeš veliť ty, tak im budeš veliť ty a je na tebe ako zvíťazíš. A on podľa mňa, keď narazil na tú skutočnú realitu, tak sa v tom totálne utopil, čomu ja vyčítam, že neodišiel už dávno. Lebo on, on veľmi dávno mal milión legitimných dôvodov, alebo okamihov, keď mohol povedať, že viete čo, toto je pod, pod moju dôstojnosť, pod moju úroveň. E, Kašla mal na to dávno predtým, ako bola vláde vyslovená nedôvera. Dávam demisiu a nájdete si nejakého blbca, ktorý vám tu bude robiť opicu. Uh, asi mu tiež robilo chvíľu dobre, že, že ho oslovovali pán minister. A... Tomu nemám celkom Nik, Nikto zázle. z nás nebol v tomto postavení, čiže nevieme, čo by to urobilo s nami. Asi by nám tiež trošku nadvihlo dekle. Uh, a inak tomu ani nie mi čo dodať, lebo on, on, tam, naozaj, on tam že famózne zlyhal v tomto postavení, očividne, ale treba povedať, že za výdatnej podpory a asistencie tých ľudí, ktorom teraz tie zlyhania vyčítajú. To vôbec nerozporujem, ale veď v tom prípade ty máš niečo máš robiť odísť. A buď, buď <laughs> odísť. môžeš odísť samozrejme Toto v politike nemá iné riešenie napríklad keď ti vyjadruje nedôveru fakticky uh, predseda strany ktorá, strany, ktorá, ťa, ktorá ťa tam nominovala tak to je trochu aj v dobre ten deň odchádzam. ja rozumiem aj konceptu že, že máš zodpovednosť že cítiš nejaký typ poslania že, že vlastne môže byť pohodlné odísť ale ty máš ten pocit že to by to je ako keby to najjednoduchšie na druhej strane ja som pomerne silný zástanca konceptu povinnosti chrániť svoju vlastnú dôstojnosť. A podľa mňa, že keď ťa niekde nechcú, a je niekto dôležitý, kto o tom nejakým spôsobom by mal rozhodovať, keď ťa tam nechce, tak tam nebudem, vieš. Nejak, keby som prišiel do krčmy a, a, čašník by sa ku mne škaredo správal a hovoril, že ma tam nechce. Nebudem ja, sa s ním súdiť, aj... že ma musí obsluhovať, ale pôjdem do inej krčmy. Jasná. Presne tak, že toto je vec ľudskej dôstojnosti. Ja, tomuto som aj nerozumel ani pri takých tých uh, zamestnaneckých, že vieš, príde šéf a povie, že ja, ja ťa tu nechcem a ťa vyhadzujem a že niektorí ľudia s tým idú až na súd, že vyhodili ma nesprávnym spôsobom. A tak stále, že dovetr, keď vyhráš ten súd a ten súd povie, že ťa vyhodili neprávom, ty sa tam vrátiš pracovať medzi tých ľudí, naozaj budeš sa tam cítiť dobre? Chceš to? Nie, ty chceš, ty chceš nejaké nejakú kompenzáciu, odchodné a podobne. Nechcel som do tohto ísť, lebo kedysi si som používal ja aj tento prímer, ale potom som si uvedomil, že nie každý poprvé má ten luxus, hoci kedy odísť do vlastne... Podobne, kvalitnej a, a tak ďalej práce. Z nejakého dôvodu tu máme pracovnoprávnu legislatívu a, a ťažko niekomu vyčítať, že chce, aby bola dodržiavaná. Dobre, keď ma v tej to práci je... nebudete. Jav... Tak to som to ani nemyslel, nebudem, a... ale žiadam si, aby sa to sprocesovalo riadnym spôsobom. To mňa ja to prekvapujem, na tej psychologickej úrovni. Že, keď ma niekde nechcú, tak je predsa nekomfortné tam byť. Vnútorne nekomfortné. Tu, tu nemáme žiaden spor. No a potom bolo zaujímavé, čo... Ja, a ešte som chcel dopovedať, že jedna vec je, že mohol odísť, alebo naozaj mohol sa nejakým spôsobom byť za to, aby sa tam tie veci napravili. A, a to sa dá podľa mňa len tým, že do toho zapojíš aj verejnosť, či už odbornú, alebo aj lajsku, lebo z toho, čo viem, a, a tá hĺbka problému je, je tam taká závažná, že to už sa pomaly nedá... Ne, Neviem, či to dá vôbec napraviť. Ja, vieš, ako vojak, on najprv vykoná rozkaz, až potom sa bude stiažovať a nikdy sa nebude stiažovať verejne. A či sa dá urobiť nejakým spôsobom, či sa dá zodpovednosť za toto vyvodiť v plnej miere inými ako trestnoprávnymi následkami, to som si tiež nie istý aby som to povedal tak lapidárnejšie pre divákov, poslucháčov a diváčky a poslucháčky. Mne sa zdá, že, že za, aj keď neprepadnú tie stovky miliónov, možno, že Európska komisia bude veľkorysá, natiahne lehoty a, a podmienky a všeli, čo to sa môže stať, ale už za takéto vážne ohrozenie stoviek miliónov, podľa mňa je, sú tam konkrétni ľudia ktorí za to treba pozatvárať. Či už v politickej, že to politicky umožnili, alebo riadili, a potom tí, ktorí to tam reálne buď vykonávali, alebo nevykonávali. Ja Hej, škody sa dajú... Ja bojím týchto trestnoprávnych. Nerad to akože naozaj komentovať čokoľvek z trestného procesu nie je novinársky žáner. Sú to právne veci, veľmi tenký ľad. Ja naozaj nemám názor, či za toto treba niekoho trestne stíhať a hlavne, ani netúžim potom, aby za to niekoho že zavreli do basy. To je mi úplne jedno, len by som bol rád, keby tí ľudia, ktorí sú za toto zodpovední, si už nikdy v žiadnej verejnej funkcii že neškrtli. He. Proste nech idú páchať škody niekam do privátnej sféry, ak im to tam budú tolerovať. Alebo nech pracujú sami na seba, lebo naozaj môžu pripraviť tento štát že o oblúdne veľké množstva zdrojov a ešte v najcitlivejšom segmente, ako je zdravotníctvo ale že stíhať zatvar, ne. Ako, ne ja, naozaj, ne, mňa nikdy ne, netrapilo ani takéto vieš, akože a, a fico do basy, neviem, kto to každý... Nie, mňa to ne, nezaujíma. Isté, ak sa niečoho dopustili a policia na to príde a prokuratúra to omžaluje a súd vyhodnotí dôkazy, že naozaj existujú a sú presvedčivé a, a niekoho odsúdia na, na trest odňatia slobody, tak, tak, tak to má byť v právnom štáte ale nikomu to neprajem a je mi úplne jedno, či sa to niekomu stane. Hovorme o tom, že títo ľudia, niektorí, že nemajú čo hľadať v politike alebo vôbec vo verejnom priestore alebo v nejakom že výkone verejnej moci. Zbavme sa ich a na to existuje v demokracii neuveriteľne jednoduchý mechanizmus. Nedajme im hlas. To je zaujímavé. Alebo napríklad, že aby tie voľby aj boli. Lebo to je ano. ďalší moment celej tejto celej frašky s Vladimírom Lengvarským, že my tam nemôžeme dať nového ministra, pretože už už odvolávanie respektíve zbavovanie poverení súčasných členov vlády je veľmi stavne, tenký ústavný ľad. Je veľmi tenký ústavný ľad. a dať tam hoci koho ďalšieho už teda naozaj nie, to je to je zhola nemožné, takže tá vláda prišla o ďalšieho člena. A teda dobre, de facto tam posadili niekoho, kto sa nebude volať minister, ale bude ten rezultát no. riadiť. A my sa veľmi páči, že pán doktor je patológ, pretože konečne je tam niekto, kto je odborníkom na súčasný stav slovenského zdravotníctva. A teraz ma budú všetci kamaráti mojej dobrej ženy kameňovať, pretože sú lekári a vedia, že patolog nie je ten, čo tie mŕtvoly. Patolog väčšinou pozera na sklíčka a prezera rôzne vzorky. Ten, o kom hovoríme, je súdny lekár, ale aj tak to veľmi dobre znie. Som rád, že si to spomenul, ani nie toho patológa, to, tento typ vtipov prenechám tebe, tam si silnejší, ale presne to, ako si povedal, že, že tam dali niekoho, kto to bude riadiť, na tej tlačovke, kde to oznamoval Eduard Heger tak on sa naozaj veľmi vyhýbal tomu, aby, aby rozprával o tom, kto bude poverený riadením toho ministerstva, čo je naozaj akože ústavný akt, čo sa bude diať. On tam rozprával, že príde pán patolog e, Palkovič a že on to bude tam všetko riadiť. A tak on sa naozaj snažil nám sugerovať, že toto je plnohodnotný minister v zásade, akurát technicky to nie je celkom možné, ale vôbec si tým nemáme lámať hlavy, že, že všetko je v najlepšom poriadku. To je tá ich snaha, že ofejkovať to, oklamať nás, tváriť sa, že... Lebo, lebo, inak by musel priznať, že sme tu naozaj že v strašidelnom provizóriu, len kvôli ich ako to no, kvôli ich neschopnosti a neochote čeliť nevyhnutným následkom pádu vlády a proste... Tu by som sa nechcel zamotať do technikály, lebo on bude, že v pozícii štátneho tajomníka... Bude štátny tajomník, bodka. A teraz neviem, či štátny tajomník je, alebo nejaký štatutár, že či môže podpisovať, nemôže podpisovať, čo môže podpisovať, o čom smie, že právne rozhodnúť, Čiže môže sa stať, že Edward Heger sa dostane do pozície, keď bude nútený, v zásade bez čítania, pretože tomu aj tak nebude rozumieť podpisovať, podpisovať nejaké dokumenty, tak. ktoré mu predloží jeho štátny tajomník. A, a, nie do dôvodu sa domnievať, že by ho štátny tajomník chcel nejakým spôsobom obabrať, ale on, už ten Edward Heger, toho už má dosť, čo má takto nakopené, že o tom musí rozhodovať s dokonalou neznalosťou veci. Čiže ja na jeho mieste by som veľmi dobre nespával. E, tak to mi je v zásade celkom jedno, ako spáva Eduard Je to, že ľudia robia ja... chyby, nielen podrazy. No, normálne, že omyl, hej. E, chápem, mňa, mňa na tom ťaží tá tá štátna kultúra, to ďalšie rozbíjanie štátu. Že... A vlastne minister to nie je až také dôležité, on môže byť a nemusí. A to, ako my si tu namalujeme, vieš, je... Peter, toto to rozbíja štruktúru zodpovednosti, čitateľnosti, kto v tej vláde je, prečo tam je, kto za čo niesie zodpovednosť. Toto je ďalšia, a nech mi diváčky a poslúchačky odpustia, pretože debilizácia to je... Oni sa nás snažia úplne zmagoriť, aby sme naozaj ničomu nerozumeli. Peter, sedíš v dome, ktorému sa zrútila strecha, e, dopraskali múry, niektoré sú už deravé, sú v vytlčené všetky dvere a okná a stiažuje sa na to, že niekto veľkým kladivom rozbíja záchodovú misu bez dosky? Však to je už jedno. Nie je. Nie je. Lebo to, tá analógia celkom nesedí. To je ako keby tieto škody, alebo to rozbíjanie záchodovej dosky, či čo to bolo? si my Dos, dosku už dávno strhli, vyhodili, prepač, tak do frcu. Ty hovoríš, čo? že tá škoda sa vlastne už stala, hej, že to zhorí aj tak. No nie, toto je škoda, ktorá sa deje že paralelne, ktorá bude ešte o niečo väčšia. Dobre, môžeme sa sporiť o tom, že, že v akej intenzite, ale ale proste je väčšie a toto si zaslúhuje pozornosť, lebo opäť to ukazuje na to, že tých dôvodov bolo naozaj asi tak 387, prečo tá vláda bez dôvery v tomto provizóriu má vládnuť naozaj čo najkračší a nevyhnutný čas. Aj, aj oni to už skutočno... hrozne opakujeme, vieš? Áno, ale proste treba, lebo to proste ešte je viditeľnejšie. Toto to, to, to je len naozaj, činnosť. Politická. To je len o tom, že Eduard Heger je Eduardom Hegerom. Igor Matovič je Igorom Matovičom. To, ako, a, čo, a čo ste čakali? Ako, že kvety a čokoládu? V okamihu, keď mu ľudia nahádzali hlasy vo voľbách, bolo jasné, kam to bude smerovať. Čiže, musím e, povedať, že toto som ja nečakal. E, tú, túto musím povedať, intenzitu. že ja v zásade áno. E, nevieš to predvídať na takýto detail, ale, ale zhruba nejak Ký, takýto výsledok som ja očakával už e, hneď cez volebnú noc. E, ešte sme chceli jednu tému. E, akurát je na to čas, lebo kvapí. Veď, ano, dnes si ja tak trošku časom časomieru. E, môžeme aj vysvetliť e, divákom a diváčkam a... Poslucháčom a poslucháčkam. Teraz si ma úplne zmagoril. Lebo ja som sa zmagoril. E, ale veď... E, inteligencia je schopnosť prispôsobiť sa zmeneným podmienkám, Peter. Zmenili sa podmienky, čiže e, divákom a poslucháčom a... Diváčkam a e, Vysvetliť, že práve nás produkcia upozornila, že my vlastne ani nesmieme veľmi presiahnuť časový rozsah minúty 20, lebo... Hodiny 20. Teda hodiny 20, lebo potom sa tu naše systémy e, zahltia e, veľkosťou dát a budete na svoj obľúbený podcast čakať o niekoľko hodín dlhšie. Čiže budeme si odteraz úzkostlivejšie strážiť časomieru. A teda chceli sme sa ešte dostať k tomu, že ja neviem, z ktorého konca začať, že Povedzme útok Blahu na Martu Jančkárovú, kde smer v podstate nastražil páscu, že na, na miesto slúbeného respondenta poslali do politickej diskusie Luboša Blahu, ktorý ktorého, nemal čo robiť. ktorého ona odmietla úplne legitímne, ako naozaj v politickej diskusii si moderátor s dramaturgom vyberajú, že kto z politikov je kompetentný o danej téme diskutovať a nikoho iného tam pustiť nemusia. Toto je legitímne rozhodnutie, na čo poslanec Blaha rozputal svoju obvyklú e, fekalometnú paľbu, e, výsledkom čoho boli naozaj veľmi škaredé vyhrážky Martina Jančkarovej. Prvá vec, ktorú chcem povedať, že policia to veľmi rýchle vyriešila tentokrát, že naozaj toho človeka už majú, už ho stíhajú pre nebezpečné vyhrážanie, mám pocit. Ale tých ľudí museli byť desiatky a stovky, preto s... že toto bude asi nejaký najvypuklejší polic, prípad. Polícia hodnotí naozaj e, pri takýchto vyhrážkach aj to, že či ten človek, ktorý sa ti vyhrážal, či je vôbec schopný svoju vyhrážku naplniť. To, to, to je dosť podstatné, keď ho chceš stíhať. E, a hneď sa začali objavovať také hlasy, to hrozne, hrozne ma to rozčulilo na, na Facebooku, hneď ako vyšla tá teda správa, že policia už ho má, že no a mne sa v minulosti tiež vyhrážali a policia to vôbec neriešila a ja som to takto pozeral, že čo ste tým chceli páni povedať, že to nemá riešiť ani naďalej, lebo, lebo to neriešila vo vašom prípade. Mne, mne, keď ako naozaj, že ma vyklepali jak viedenskí telaci, že mi polamali rebra a, a rozbili ciferník ešte za vlády Vladimíra Mečiara, lebo som pchal rypak do záležitosti sísky, tak to policia tiež neriešila. A napriek tomu si nemyslím, že keď mne zlomili tri rebra, tak e, môjmu kolegovi majú zlomiť česť a policia to nemá riešiť. Ja som veľmi rád, že policia konečne tieto veci rieši. Ďakujeme jej za to. A mám s tým osobnú skúsenosť, inak veľmi vtipnú, lebo mne predvčerom tuším, mi náhle zazvonil mobil, také čudné číslo, tie policajné sú také čudné, mm -hmm. tie ústredné, že prosím, že teda, že niekto dal trestné oznámenie, že mne sa niekto vyhrážal a že či by som mohol prísť, o však dohodnime si nejaký termín, že prídeme, či by sa nedalo hneď. On, na, bol, bola to hlúposť. E, nadával mi ex-manžel nejakej pani, ktorá si podľa mňa rieši svoje rozvodové problémy a prišlo je, že bude fajn, keď na ňoho poda trestné oznámenie, že sa mi vyhľadá, normálne nadávanie, ktoré ja s tým nemám najmenší problém, nech mi ľudia nadávajú koľko chcú a ako chcú. Poprvé je to ich posvetné právo, po druhé som, nie som verejný činiteľ, som verejne činný a ja to beriem tak na to, že som povinný to aj zniesť. Áno, keď vstupuješ do tej arény nejakú mieru. Ano. Necítim akúkoľvek mieru nadávania, že, že nepoznám hranicu miery nadávok, ktorú si ku mne niekto môže dovoliť. Je to úplne v poriadku. Nech si ľudia uľavia, ja s tým nemám problém. Vždy opakujem, že človek je definovaný aj tým, že kto a prečo ho nenávidí. Ja som absolútne spokojný s ľuďmi, ktorí ma nenávidia a nadávajú mi. Je to výborná spätná väzba. Ani to nemalo výhražný tón a napriek tomu tí policajti, že paralelne so mnou už išli za toho pani a už vypočúvali ju a už riešili, že kde býva ten ex-manžel, aby aj ja... Ja som povedal, že, že, že nie, pani, že akože ja sa necítim ohrozený, toto, toto nie je výhražka, čiže dúfam, že to naozaj zhodili zo stola, maximálne to tak môžu poslať na priestupkové konanie, ale ani na to nevidím dôvod. Ja si myslím, že ľudia majú právo nám nadávať, keď sa im nepáčime. Uh, ale potom je tu úplne iná linka a to je presne to, čo robí Ľuboš Blaha a Igor Matovič veľmi intenzívne v poslednom čase. A to je, že oni naozaj ako keby že štvú tých svojich fanatických veriacich na novinárov. A toto mne príde oveľa väčší problém ako to, že niekto, kto sa opie a najhoršie, čo urobí, že mláti do svojej klávesnice. On nikdy v živote nebude mlátiť do iného človeka. Lebo nie je na to ani disponovaný, ani psychicky, ani fyzicky, to keď politik takto hecuje, dáv, lebo to sa ti už môže stať, že pôjdeš po ulici a niekto, kto bude práve mať blbý deň, alebo tri promile a nôž vo vrecku a ťa spozná a si povie, že môj obľúbený politik povedal, že ty už nemáš pomaly právo ani na život, že na teba zaútočí. A to sú veci, ktoré môžu skončiť veľmi nepekne aj keď to pre teba dopadne najlepšie, ako to dopadne, dopadnúť môže, pri takejto eskalácii, to už pre teba znamená minimálne, že dlhotrvajúce ťahanice so zákonom, kým sa definitívne vyjasní, že má právo si sa brániť, Čiže generujú veľmi nebezpečnú situáciu, pomočiať o tom, že máme kolegyne, ktoré nebudú veľmi schopné odolať prípadnému fyzickému útoku. A ja už som zaznamenal v poslednom čase, viac verbálnych útokov. Keď ja si to nevšimam, aj že niekto po mne pokrikuje na ulici, ja sa tvárim, že sa ma to netýka. Ako, s týmto naozaj nemám problém. Ale keď dôjde k fyzickému útoku a zvlášť povedzme na ženu, to, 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 môže dopadnúť veľmi škaredo. A tu ja začínam, vlastne tu si až uvedomujem naplno, že sa hovorí o Oľano špeciálne, že nech sú akýkoľvek, ale že oni sú aspoň tí prozápadní, proatlantickí, že kotvia to Slovensko v Európskej únii a v NATO. Ja som si povedal, že veď to robil aj Robert Fico. Ešte v, predchá... v poslednom voľadu. Nechaj dopovedať. Keď sa pozrieš na hodnotový svet Igora Matoviča, na jeho spôsob výkonu politiky, to je ani nie, že jedna ku jednej Ľuboš Blaha a Robert Fico, ale to je jedna ku jednej Vladimír Mečiar, ktorý tiež ho on osobne bol podať prihlášku Slovenskej, Slovenskej republiky do Európskej únie, ale jeho hodnotový svet, jeho politické metódy nemajú nič spoločné so západom a s demokraciou. Čiže v dlhodobom horizonte Igor Matovič a Olano síce inou cestou ale spejú presne k tým istým výsledkom ako Robert Fico alebo Vladimír Mečiar. Toto je ilúzia, že to sú ľudia, ktorí nás kotvia na západe. No nie, nie sú, pretože oni svojim spôsobom výkonom moci ťahajú krajinu do úplne iného civilizačného okruhu. A je úplne jedno, že v tomto okamihu si oni ešte uvedomujú, že tie miliardy chodia z Bruselu a že ich potrebujú. Čiže sa tvária, ako veľkí Európania robia, čo musia. Ale toto presne z rovnakého pragmatického kalkulu robil aj Robert Fico. A teda týmto chcem povedať, že ja dnes medzi, naozaj medzi Igorom Matovičom, Ľubošom Blahom, Robertom Ficom, Vladimírom Mečiarom, Jánom Slotom je to pre mňa jeden typ politikov, ktorí možno sa trošku odlišujú v retorike a v, nejak, v nejakých ozdôbkach a folklóre, ale je to u mňa naozaj, že jeden typ politiky a pokojne tam môžeme prirátať aj ľudia, ako je Milan Mazurek, povedzme, alebo Marian Kotleba. Aj keď musím povedať, že oni napríklad, tí, ktorých nazývame fašistami, oni veľmi neútočia na novinárov týmto štýlom, že by robili terčes z konkrétnych osôb ako z Marty Jančkárovej Zatiaľ ešte celkom nie. K tomu, čo si povedal, s niečím súhlasím, s niečím niech, by som to trochu rozvinul, lebo ja som tam chcel povedať, že v nejakej miere to nadávanie sme povinní zniesť a ty si povedal, že vlastne v akejkoľvek miere, to som chcel rozvinúť, že ono záleží totiž od koho. Ja vám keď dokoním, ti, že za seba toto hovorím. Keď ti pristane do schránky, bars, čo a, sú to naozaj vlastne že nadávky, hoci ako vulgárne, nie je to úplne príjemné, veď ja to väčšinou ani nečítam, ale veď dobre, niečo iné sú ako naozajstné konkrétne výhražky. Doteraz som sa tým ešte nezaoberal, možno niekedy budem a politici si dávajú pozor, aby oni zostali v tej prvej rovine. Vieš, že sú to len, no dobre, nie asi úplne najvulgárnejšie, ale ukazujú na teba prstom, ale je vidno, čo oni odkazujú tomu svojmu publiku. To znamená, že a vy prejdite k tej ďalšej časti činnosti. Oni sa tvária, že oni s tým nič nemajú, oni sú úplne v pohode, ale no nie, ono je úplne Oni normálne hecujú ten dáv. Presne, oni vedia... Je obrovský rozdiel... Za akým účelom ten dáv fanú fanúšik napíše, že to čítaš tiež, že nedá sa to reprodukovať, bo sa, sú, sú to, že je to zmeď vulgarizmov z pravidla a sú tam presne, že priania smrti a te, tebe a tvojim blízkym. A je ti to úplne jedno v zásade, je, že ten človek je neškodný. Ten, ktorý ti píše, ale úplne niečo iné, keď to robí politik, ktorý vlastne, on hecuje tých svojich fanúšikov, že pozrite sa na neho, to je váš nepriateľ, to je tá škodná, on zničil váš život a on on tak v kutiku duše dúfa, že jedného dňa tým trafi niekoho, kto je naozaj schopný tej fyzickej agresivity a urobi za ňu špinavú robotu. Je to zbabelé, je to perfídne. Rozumiem tomu, prečo to robia, len to potom treba vedieť takto čítať, že títo ľudia robia práve toto. Ešte by som, a to si neodpustím, že im v tom niekedy ochotne pomáhajú aj niektorí buď novinári alebo novinári v úvodzovkách naozaj náskakujú na, na niečo podobné, že, či už s dielaním alebo ukazovaním. A, a, a nie, že by sa zaoberali niečím konkrétne. veď to je normálne, že my ako novinári medzi sebou nesúhlasíme, veľakrát debatujeme, aj sa osmiešňujeme svoje názory, niečo, ale iné je, keď presne, že ukazuje, že aha, hent ten pozrite, vlastne on nemá celkom právo na existenciu, ešte nepovedia, že doslova, akože fyzickú, ale vlastne vyženíme ho. E, takto, ja som si zažil svoje s bývalým zamestnancom investigatívnom centre Jana Kuceka, ktorý naozaj, že, že Boha pusto a vedome klamal a presne z toho dôvodu, že on musel odísť a nepredlžili sme s ním spoluprácu, že klamal, potom klamal o mne osobne. E, ja som si vtedy povedal, že ak niekedy nejaký novinár, ak ho teda ešte vôbec môžeme akceptovať ako novinára, že naplnil skutkovú podstatu trestného činu ohovárania, bol to práve on, pretože mal jasný motív, že on, on mi naozaj chcel ublížiť, preto on mne klamal. A vtedy som sa nechal presvedčiť od viacerých kolegov, že v tejto spoločenskej situácii, aby na seba ešte novinári dávali, že trestné oznámenia, že to už naozaj že úplný rozklad všetkého, že nerob to, tak som si povedal, že dobre, neurobím to. A teraz vlastne tu jeho lož, že ešte prekrútil a ešte o nej inak klame Igor Matovič. A to sú už natoľko citlivé veci, že sa naozaj môže stať, že niekto si povie, že ja som nejaký agresívny magor, ktorý chce zabíjať kresťanov a sama pokúsi zabiť v seba obrane, ako keby toto Igor Matovič včera je, že v priamom prenose úplne pokojne urobil, ale nie je to horšie, ako keď Vladimír Mečiar na pasienkoch, tam tie babky demokratky s bakuľkami štval na novinárov, ktorí tam boli priamo v tom fyzickom priestore. Vlastne, Igor Matovič je naozaj taký Vladimír Mečiar s Facebookom. Mečiar nemal Facebook, on to musel robiť priamo tam na mítingoch, lebo noviny by mu to neboli uverejnili. Tým, že medzi tým vznikli sociálne siete, tak Igor Matovič to môže robiť aj takto, tým, že médiá ho ešte stále nevytesnili, hoci on už podľa mňa dnes, bez ohľadu na to, že je predsedom najsilnejšej koaličnej strany, má asi takú legitimitu v politických diskusiách ako Ľuboš Blaha a naozaj by to mali dramaturgovia politických relácií zvážiť, že či ho tam chcú púšťať, lebo on už dnes naozaj vedomé, klame, tak ako kedysi klamal Mečiar. Rózne. Že to z neho takto tríska nefiltrovanie. Včera večer mi to kto si ešte písal, že keď pozerám našu reláciu na hrane s Jankou Dybákovou a, a ako súčasť prípravy na tento podkaz a niekto mi písal, že on dokázal v jednej relácii, že vyrobiť tri legitimné trestné podania na seba, ktoré majú veľkú šancu na úspech, keby sa, keby sa toho ľudia chytili, že, že to je neuveriteľné. Toto, poďme, že triezviť príčetný, rozmýšľajúci človek neurobí, že spúdu seba záchoví a nejakú politik to neurobí. Stalo sa. Ale to, toto je posvetné právo každého moderátora a každého dramaturga, že koho si vyberie do relácie, samozrejme. Mne sa to len včera naozaj veľmi intenzívne spojilo, že ani nie s Robertom Ficom, ale že s Vladimírom Mečiarom že toto je už ten štýl výkonu a nie nepoviem, že politiky, lebo to už nemá s politikou nič spoločné. Mám už len dve poznámky asi k tomu a budeme sa definitívne lúčiť, lebo, lebo sa blížime. Čo sa týka tých dramaturgov a pozývania Igora Mátoviča do debát, podľa mňa to naďalej bohužiaľ je potrebné, lebo jedna vec je, že aký typ legitimity má podľa teba politickej dôvery, hodnosť a podobne. A druhá rovina je, v akej miere on je stále dôležitý politický hráč a, a tým pádom diváci a diváčky a občania a občianky majú právo poznať jeho názory, ambície, ciele a médiá sú podľa mňa povinné to v nejakej podobe sprostredkovať. O tomto za tebou nebudem škriepiť a to je, to je práve tá ťažká dilema, že keď nepustíš do štúdia Ľuboša Blahu, prečo by si tam mal pustiť Igora Matoviča? Ale to nebolo tak, že ty nikdy nepustíš do Lebo štúdia to je obsahom, Ľuboša Blahu. To je Teď, obsahom to isté. Počkaj, keby namiesto, ja neviem, to nebolo tak, že tam nepustili Luboša Blahu a nikdy nemôže prekročiť. Oni tam nepustili preto, lebo tam nebol pozvaný. Ešťastne než, nebo... som formuloval, keď nepozveš do štúdia Luboša Blahu, lebo k čomu by si ho pozýval? Reálne, zamysli sa. Prečo by si tam mal pozývať Igora Matoviča? Zároveň ja rozumiem. Stále je to predseda nejakej... No, Zdráham sa povedať, že politickej strany nejakého zoskupenia, ktoré má ešte stále veľký počet kresiel v, par v parlamente a bude kandidovať určite aj v ďalších voľbách. Áno, na vlastne najlepší spôsob toho, že ukázať, že Igor Matovič je dnes taký istý ako Ľuboš Blaha alebo Robert Fico je to, že mu dáš priestor, aby, aby sa ukázal on sám. E ja som veľmi rád, že nie som dramaturgom politickej relácie a že nemusím riešiť takéto dilemy. No a aby som nezabudol, mal som aj druhú poznámku ešte k tomu, čo sa týka tej podobnosti Igora Matoviča s Robertom Ficom, Vladimírom Mečiarom a Ja viem, som teraz Roberta Fica nemálo, ale... Chcel som povedať, že to, že sa podobajú v tejto veci a v tejto veci sa podobajú, neznamená, že sú rovnakí. Medzi nimi je mnoho odlišností. Možno, že tá príbuznosť k Vladimirovi Mečerovi je o niečo intenzívnejšia ako k Robertovi Ficovi. Len toto som chcel povedať, že ja ich nevnímam. Ako... Oni nie sú identickí, oni sú porovnateľní, lebo ak oni sú dve sú... veci identické, tak ich vlastne nemáš dôvod porovnávať. však. Aj niečo, čo je úplne odlišné, je porovnateľné. Chápeš, aj chalúbka v údolí je porovnateľná s newyorským rakodrapom. Ja asi tak o 1850 metrov nižšia a tak ďalej. Hej, akože ja z nemám rád toto, akože porovnateľné, neporovnateľné. Neporovnateľná je šírka s výškou, hej, lebo sú to, alebo hmotnosť s výškou. Ja, ja, ja len hovorím o tom, že naozaj Igor Mantovič nie je žiadnym garantom pro západného smerovania Slovenska a v podstate ani nikto z jeho okolia dokonca ani vtedy, keď je o tom on sám vnútorne presvedčený, pretože spôsob výkonu politiky nie je európsky, to je celá ale už naozaj máme poslednú minútu, takže nech ti rýchlo nápadne nejaká dobrá správa, lebo ja som si ju tento raz nepripravil. Ešte aj tá dobrá správa, ktorú som minulý týždeň mal, že Oľano ešte nepredstavilo spôsob financovania 500 eurovky, tak ani to nebola dobrá správa, lebo v čase, keď som to rozprával, tak oni predstavovali za ďalšiu svoju vyšinu tú daň. Tak ale vlastne potom máme dobrú správu, že bude daň z vojny a tým pádom, kto pôjde voliť, dostane 500 eur. To bude možno posledná dobrá vec, ktorá sa mu stane v tejto krajine. To neviem, či je dobrá správa pre túto krajinu. Ono no pre to... krajinu nie, ale pre človeka, ktorý dostane 500 eur, to je dobrá správa. Dobre, ono sa to dúfam nestane a bude dobrá správa pre krajinu. A ak, ak sa bude, nestať, ne, bude dobrá nemám. správa... Hovorím, máme vlastne dobrú správu buď pre krajinu, alebo pre občana s 500 euroukov. Čiže... A že svieti pekne slnečko a už bude jara, keď bude pekný víkend, tak môžete na chvíľku zabudnúť na politiku a aj sa niekam prejsť, kde svieti slnko a je teplo a je pekne. Ale potom uplynie týždeň a opäť... A v bude... piatok vám opäť namiešame odporné, nechutné, horké, smradlavé depresie, lebo zdá sa, že toto ešte má kam skalovať. Má, ja si na to počkám a, a budem dovtedy ako na ihlách. Dovidenia do počutia.